Je tu prvý diel novej série menom Scratch Cup. Budem sa tu venovať prípravným úlohám na túto súťaž. Tu máme oficiálnu stránku a tu sú prípravné úlohy. Začneme prvou úlohou. Musíme dať zobraziť, nahrať ďalšie domy. Poďme sa dovnútra. Ak by sme mali tieto príkazy v angličtine, tu sa mení jazyk. V projekte je pero a vlastné bloky štvorec a trojuholník s parametrami štvorec a trojuholník. To už je hotové. Máme preskúmať tieto bloky a zistiť, čo kreslia. Potom dokončiť tento blok dom, kde využijeme tieto bloky štvorec a trojuholník. Nakreslíme teda dom a potom máme urobiť vlastne ulicu, rad 9 domov s dĺžkou strany 30 krokov. Dáme túto šípku, blok znovu. To nám presunie to pero sem do ľavého dolného rohu. 0,0 je v skreči v strede. Tak ako to má byť. Xové sú plusové napravo. A minusové naľavo. Nahor je stovka, pri Y na hor sú plusové a minusové sú nadol od nuly. Takže klasika. Tu zmažme na obrazovku, potom zaplníme pero, aby sa niečo kreslilo. Môžeme zavolať štvorec. Je to červená farba, nájdeme to tu. Štvorec. A dáme tam 30. Vyskúšame, či to kreslí štvorec. Áno. Tu je ten parameter D. To sa nahradí to 30. Takže tu bude 30, aj tu bude 30. Opakuje 4 krát. Štvorec má 4 strany. To, čo sa opakuje vo vnútri. Dopredu 30 v našom prípade. Potom vpravo. Dopredu, vpravo. Dopredu, vpravo. Dopredu, vpravo. Dopredu, vpravo. Vyskúšame si urobiť väčší štvorec. Dáme tomu 50. Všetko funguje. Keď tam pridáme trojuholník, presnejšie iba trojuh, 50-kový, tak nám to vlastne nakreslí celý domček. Trojuholník má 3 strany, takže opakuj 3-krát. Opäť je tu parameter, strana. Ten parameter si môžeme nazvať ako chceme. Môže byť aj znova D. Ideme dopredu o stranu, otočíme sa vľavo o 120. Vonkajší uhol je 120, sme takto, o 120, takže vnútorný bude 60, trojuholník je rovnostranný a dôležité je, že tam, kde sme začali, tam aj skončíme. Takže toto môžeme teraz využiť pri tom dome, len tu použijeme parameter veľkosť, aby to fungovalo pre ľubovoľný dom. Môžeme si to vyskúšať, či ten dom funguje, urobíme si maličký domček, desiatkový. Klikneme. Maličký domček je, máme urobiť 30-kový. Takýto domček máme mať. Ideme robiť tú ulicu. Opakuj, to bude medzi riadením. Opakuj 9-krát. Nakresli dom, to bude medzi červenými blokmi. Dom 30-kový. Už tam môžeme aj dať sem, toto vyhodíme, takto vyskúšame to. Funguje to ako tak, ten dom sa kreslí na tom istom mieste, takže keď ten dom nakreslím, sa musím presunúť pohyb. Dáme, aby sa tie domy nedotýkali, dáme 40. Keby sme chceli, aby sa dotýkali, by sme dali 30. Vyskúšame si to. Bude to fungovať, ale nie tak, ako sme očakávali, úplne presne. Vadí nám ešte táto čiaročka. Takže musíme zdvihnúť pero, alebo pero vypnúť, keď ten dom dokreslíme a zapneme ho až keď sa presunieme. A teraz by to už malo byť tak, ako treba. No a týmto končím prvú úlohu. To súťaže Scratch Cup, no urobili sme vlastne prípravnú úlohu menom domy.